To nie, to až kol dokola má. Počuj, ten mu to normálne... Zlomil mu to. Ten zlomil väzy. My tomu. Chytíme. A toho budeme musieť on. Víš, už cítiš. Jeden z nich je už starý. Už dlho má. Takto zapeknuté. Lebo cítiť normálne smrad. Ako to takto chytil som aj. Ten má tak hlavu a ten tak. Budeme musieť hlavu odrezať tomuto. Aj. Nemáme nôž? Neboj sa. Skúsime ti to vyjebať. Počkaj, ako ťa to tam najebal. Ďuro. Schvasí mu to. Hlavu tam. Počkaj. No, vidíš to. Tak počkaj, tento ruch. Igor, počkaj, sa mi tú ruku nedáš. Počkaj, to tam mám zase ruky. Vyťahni ho preč. Tak. Počkaj, už ho pustím, hej? Počkaj, nepúšťaj. Jo, pustím. Ja ho držím, ty ho kameru. Ďuro. Tam mu to Dvaja takí rovnakí. Čertici. Ruční. Budvoj. A poď. Vidíš to, tento chudák. Musel mu zlomiť väzy. Čo ti?